Ahoj, dnes pokračujeme už teda naposledy s témou 10 vied, ktoré znejú jednoducho, ale v škole ti ich nikto nevysvetlil. Takže toto je časť 3. Ak si premeškal ostatné časti, tak si ich určite pozri, lebo sú to teda veľmi často používané vety, ktoré nás bežne v škole teda na angličtine neučia, ale ktoré sú často používané a rodinnými hovoriacimi a veľakrát nás môžu zmiasť, keď ich počujeme. Takže poďme na to. Ako prvé si dáme something's up. Something's up. Something's up. To znamená, že niečo sa deje, niečo nie je v poriadku. To použiješ, keď máš pocit, že niečo nie je normálne alebo niečo úplne bežné. A napríklad vo vete She's very quiet today. Something's up. Dnes je veľmi tichá, niečo sa deje. Takže something's up, niečo sa deje alebo niečo cítim, že niečo nie je v poriadku. It's a bit off. It's a bit off. It's a bit off to znamená, že niečo na tom nesedí alebo je to trochu divné. To použije vtedy, keď niečo nepôsobí úplne správne. Napríklad This milk tastes a bit off. This milk tastes a bit off. Toto mlieko nejak chutí trochu divne. That's odd. That's odd. Znamená, že to je zvláštne. To použije vtedy, keď niečo prekvapí alebo ti to úplne nedáva zmysel. A he didn't reply. That's odd. He didn't reply. That's odd. Neodpísal mi alebo neodpovedal mi a to je také trošku divné, je to zvláštne. The shop is closed. Really? That's odd. Obchod je zatvorený a ten druhý povie naozaj. To je zvláštne. That doesn't sound right. That doesn't sound right. To neznie správne alebo to mi nejako nesedí. That doesn't sound right. To použije vtedy, keď sa ti niečo nezdá. 200 pounds for that. That doesn't sound right. 200 libier za to. To mi nejako nesedí. That doesn't look right. That doesn't look right. To nevyzerá správne. Použiješ, keď niečo vizuálne nesedí, napríklad This number doesn't look right. This number doesn't look right. Toto číslo nevyzerá úplne správne, alebo to môže byť Is this address correct? Is this address correct? Je táto adresa správna? That doesn't look right. That doesn't look right. Something feels wrong. Something feels wrong. Niečo mi na tom nesedí, alebo niečo je zle. Použiješ vtedy, keď máš taký vnútorný pocit, že niečo nie je úplne v poriadku. I don't know why, but something feels wrong. I don't know why, but something feels wrong. Neviem prečo, ale niečo mi na tom nesedí. Are you sure about this? Are you sure about this? Si tým istá? Not really, something feels wrong. Ani veľmi nie. Niečo mi na tom nesedí. Mám taký vnútorný pocit, že niečo tam nie je úplne v poriadku. That's weird. That's weird. To je podobné, ako sme mali that's odd, to sú vlastne synonymá odd, weird, takže to je tiež také, že to je divné, alebo je to také neobvyklé, takže môžeš použiť, keď niečo je také neobvyklé. My phone just turned off. That's weird. My phone just turned off. That's weird. Vypol sa mi telefón, to je divné, to je zvláštne. Takisto s tým pocitom sa veľmi často použije I've got a bad feeling about this. I've got a bad feeling about this. Mám z toho zlý pocit, použiješ, keď máš nejakú negatívnu pretuchu. Napríklad, I've got a bad feeling about this place. I've got a bad feeling about this place. Z tohto miesta mám zlý pocit. Napríklad niekto povie, let's go in, poďme donútra. I've got a bad feeling about this. Mám z toho zlý pocit. There's something's wrong with it. Niečo s tým nie je v poriadku, použije vtedy, keď niečo nefunguje správne, napríklad There's something wrong with my laptop. There's something wrong with my laptop. Niečo nie je v poriadku s mojím laptopom a teda nefunguje úplne správne. It smells funny. It smells funny. To tiež taká samá fráza neznamená, že to vonia vtipne, ale znamená to, že keď niečo nevonia tak úplne normálne, ale že má to taký zvláštny pach, že divne to smrdí. It smells funny. This meat smells funny. Toto mäso divne vonia, alebo má taký zvláštny zápach. Is this food okay? Is this food okay? Je toto jedlo v poriadku?
I don't know, it smells funny. A neviem, nejak to zvláštne vonie, ale má to zvláštny pach. Tak, super, toto bolo teda 10 takých vied. Väčšina vyjadrení niečo, že buď niečo nie je v poriadku, alebo niečo nesedí, mám z toho dobrý pocit, takže niektoré boli teda veľmi podobné, ale teda sú používané dosť často, takže sú to také frázy, ktoré minimálne treba pasívne aspoň poznať, nemusíš to akože aktívne tieto používať, ale ak ich začneš používať, tak bude znieť oveľa prirodzenejšie. A poďme si ich natrénovať. Predtým, ako sa to pustíme, tak pripomínam môj e-book Ako sa zbaviť strachu z rozprávania. Sú tam týmy na zbavenie strachu sa z rozprávania, tak si to určite stiahne link do popisu. A poďme si teraz natrénovať tie frázy. Poviem frázu po slovensky, dávam nejakých 5 sekúnd času na premyslenie a vy si to povedzte ideálne nahlas aj po anglicky. Začneme teda od konca. Divne to smrdí, má to zvláštny pach. It smells funny. It smells funny. To je divné. To je zvláštne. That's odd. That's odd. Alebo takisto that's weird. That's weird. Niečo sa deje, niečo nie je v poriadku. Napríklad vidíme, že niekto je smutný, tak asi sa niečo deje. Takže ako to môžeme povedať? Something's up. Something's up. Niečo na tom nesedí, alebo niečo nie je v poriadku a je to také trochu divné. Napríklad s tým mliekom, že mlieko chutí trošku zvláštne, trochu divne. This milk tastes a bit off. This milk tastes a bit off. Mám z toho zlý pocit, I've got a bad feeling about this. I've got a bad feeling about this. Tak, toto boli frázy na precvičenie. Tieto možno boli trošku náročnejšie, takže určite stačí aspoň si ich zapamätať alebo zachytiť približne ten význam a teším sa na vás opäť na budúce.